Ja si myslím, že sme podali asi najlepší výkon sezóny. Samozrejme, ten počasový výsledok 2-1 je taký zradný, ale myslím si, že hlavne ten druhý počas už to bolo také, že mohlo to byť samozrejme aj viac gólov v súperovej sieti, ale sme vďační za tie hlavne 3 body. V prvom rade by som povedal, že hlavne sme mali veľmi dobrý týždeň tréningov, chalani vyzerali výborne a dovolím si tvrdiť, že hlavne, že sme to urobili trošku inak. Zmenili sme voľaktoré pozície, zmenili sme brankára a veľmi si cením hlavne výkon mladých hráčov, ktorí tam naskočili, či to bol Gregor Todd, alebo to bol aj Samohodur, aj Maxo Halo. Podali za mňa výborný výkon a jednoducho verili sme im. A ja si myslím, že niekedy tá zmena je na niečo aj dobrá a hlavne Tonči, čau. A hlavne aj výkon lavičky, čo tam naskočili tí chalani, tak jednoducho ani jeden nesklamal, ale myslím si, že sme nemali slabý článok dnes. Áno, chceli sme hrať dnes vysoký pressing, chceli sme tlačiť na super, aby sme boli nepríjemní, aby sme boli doterní a jednoducho myslím si, že tú loptu sa nám podarilo získavať taký vrchný časť ihriska a jednoducho sme za to radi, že sme dali tieto góly po tých veciach, čo sme chceli. Tak asi áno, ale my sme vedeli tie slabšie stránky supera, my sme sa na to chystali a myslím si, že to, čo nám vychádzalo, že chceli sme aj otvorenú polovičku supera a dostávať to za ich defenzívnu líniu, tak myslím si, že z tohto sme boli efektívni.